No, takže sme v Barcelone. Prišli sme na náš hotel, ideme robiť check-in. V tomto hoteli sme už boli, preto sme si ho vybrali ešte raz, lebo sme boli spokojní, blízko k letisku, blízko k prístavu. Takže budeme síce ešte čakať, pretože check-in je o 3:00, teraz je 11 hodín, takže ešte chvíľu si budeme musieť počkať. Ale majú tu pekný bar, reštauráciu, kde sa tiež dá stráviť nejaký čas. Voda s citrónom. Takýto pekný hotelik tu je. A poďme sa pozrieť na to, čo tu majú. Čiže tu je takýto bar. Pivečko, prosečko, alkohol. Robot tu obsluhuje, ale aj samozrejme ľudia. Takto to tu vyzerá pekne. Takže začína naša dovolenka z tohto hotela. A potom po plavbe máme ešte jeden hotel objednaný, ale to už je iný. V centre mesta, hneď oproti Sagrade Familii. Takže začíname našu dovolenku tu.